Video číslo 1.1. Smer od Košíc cez Hriadky do Vranova nad Topľou alebo Trebišov, Hriadky, Vranov po štátnej ceste číslo 553. Ideme od značky Vranov nad Topľou, mestská časť Čemerné. Rovno po hlavnej ceste 100 metrov od značky ...200 metrov od značky, na ľavej strane oka stavebniny, na pravej strane autobazár, 300 metrov stále po hlavnej ceste. Na pravej strane tehelne 500 metrov, ...600 metrov, na ľavej strane trojhviezdičkový penzión Familia, 700 metrov, na ľavej strane rímskokatolícky kostol, mierna pravotočivá zákruta 900 metrov, na ľavej strane gréckokatolícky kostol a pomaly prichádzame k firme Čemernianska 131, firma Gikos, prevádzka autoplachty.